mu ďalšie divú dobu snu. A dneska máme tu nový dom, ktorý je fakt luxusný a naozaj som ho nevybrala len ako vyzerá, preto ako vyzerá znútra, ale ako vyzerá vonku, ako takto pozrite, taký balkón tu má. Tak môžeme začať. Teraz si počujete mobil mojho hlavný, dobre. Dvere. Vidíte to? Takto, no. Tu vidíte takto storičky, teraz si počujete moje hlavné tatino. Tak vidíte, pozrite sa. Tu máte takto tu máte kúpeľne proste, neviem ako stvarovania, záchod, no sprchujeme sa, no pekne, teraz asi menej hovorím, tam dúfam nevadí, ale teraz no. Tak tu poďme do chodbou, kde sa dostaneme k rebríku. Tak, tu si vyberete stupne. Otvoríme si tu dvere. Tuto je normálny pokoj. Vidíte, jak to jedlo postel, tak, nič moc. A teraz tu sa si musíte ale zaplatiť. Tuto. Tu môžete prejsť sem. A tu máte apartmán, čo má aj telku a tak. Tu máte kuchynský stôl, tu máte telku, väčšiu jedáleň, tu postel. Pekne. A teraz si musím preplnať ďalšie doma, ale to bude trvať trochu dlhšie, tak ja vám niečo k tomu budem hovoriť. Takže tieto domovské asi budú vychádzať trochu neskôr, lebo nemám tomto kábel, to dúfam nevadí. A inak trochu menej teraz rozprávam, to vám dúfam tiež nevadí, lebo som trochu laskočila. Takže, no, tak. To by som vám mohol povedať. A inak urobíme také, či znie lepšie. Mám takú jednu otázku, čo mi nevedie odpovedať. Čo znie lepšie? Studio Dia, či Studio Glowstone. No a teraz sa mi zasvetla obrazovka. No, takže to sa mi rozlučím, druhý to bude na budúce. Takže keď sa vám video páčilo, dajte like. Keď ešte môžete dať aj odber a budeme sa u vás tešiť na ďalšie video. Takže čus.